Viničovci boli konkurenčná skupina a Lališ chcel všetkých pozabíjať. Chcel upevniť pozíciu Sýkorovcov v Bratislave. Viničovci boli jediní, ktorí nám v tej dobe mohli konkurovať. Ich šéfom bol Edo Dinič. Bol to dobre stavaný chlap, karatista s čiernym pásom. Bol dokonca reprezentant Československa. Viem, že niekedy robil vyhadzovača. Za sídlo skupiny Diničovcov sa odjakživa považoval hotel Junior pri Štrkoveckom jazere. Jeho brat vlastnil nehnuteľnosti po celej Bratislave v hodnote desiatok miliónov korún. Kýbel sa chcel zmocniť aj týchto nehnuteľností. Rozprávalo sa aj to, že vraj na nejakej akcii Edo prefackal Ivana Lexu. Eda Diniča sme odstránili v máji 1998 na Zlatých pieskoch nedaleko tenisových kurtov. Plánoval to Lališ, Havel, Bališ a Bihári. Oni štyria rozhodovali, koho zabijú a čo sa bude brať, myslím tým majetky, o ktoré mali záujem. Podarilo sa nám zistiť, že Eduard Dinič chodí pravidelne na tenisové kurty na Zlaté piesky. Vtedy tam mal hrať tenis s Ivanom Ivanovičom Miškom. Eduard tušil, že mu niečo hrozí a chcel odcestovať do Francúzska. Pokúsil sa ešte pred odchodom rozpredať svoje majetky. Na tie tenisové kurty šiel len deň pred svojím odchodom. Keď si to Kýbel premyslel, tak sa spojil s Roháčom a boli sa tam pozrieť. Tam sa rozhodli, že poprava bude vykonaná nedaleko tenisových kurtov. Čapatému Lališ prikázal, aby kúpil bicykel. Keď Lališ rozhodol, že sa to spraví tam, tak sa šla výbušnina zakopať. Roháč ju zakopal pod betonové tvárnice. Von trčali len káble na anténu, cez ktorú nálož odpálili. Čapatý vtedy so mnou vpredu strážil a Roháč si to tam zakopal. Chodili sme tam so psami, aby sme neboli veľmi nápadní. Neviem, či na druhý deň, alebo o niekoľko dní, tam čakal Roháč s Lališom. Roháč bol na bicykli, Lališ tam bol autom. My s Čapatým sme boli pri rendézi. Ako sme počuli výbuch, išli sme preč. Roháč odtiaľ odišiel na bicykli za Lališom. Neskôr sa rozhodlo, že musí ísť dole a jeho brat, lebo on sa postavil a nedalo sa im zobrať majetky. 5 mesiacov po usmrtení Eduarda na Zlatých pieskoch sme zastrelili na Dlhých dieloch aj Roberta Diniča a jeho ochrankára. Strieľalo sa zo samopalu. Poprave predchádzala sledovačka ako vždy. Kýbel zistil, že Dinič si chodieva pre céry k bývalej manželke na bratislavské Dlhé diely. K tomu ex-manželky sme pristavili dodávku, odkiaľ sme sledovali situáciu, aby sme zistili, kedy tam príde Dinič, na akom aute a k tomu robí ochrankára. V ten deň bol v reštaurácii v hoteli Junior so svojimi deťmi a vedeli sme, že ich potom pôjde zaviesť na Dlhé diely k ex-manželke. Krátko potom, ako odovzdal svoje céry, prišiel o život. Tam sme zastrelili aj jeho ochrankára. Strieľal Roháč a Cúper. Mali nachystanú aj výbušninu, aby v dodávke, v ktorej čakali, zničila všetky stopy. Potom sa veľa hádali, že Cúper veľa močil do bandasky, že to preto nevybuchlo. Lališ mi dal neskôr malú lopatu a povedal, nech idem zakopať tie zbrane, z ktorých sa strieľalo. Auto sme podpálili v lese pri obci Jabloňové, aby sme zničili prípadné dôkazy. Majetky Diničovcov sa teda po ich smrti dostali do našich rúk.